Rozhodnutie vlády vypovedať prevádzku slovenským elektrárňam a prevádzkovať vodnú elektrárňu Gabčíkovo vodohospodárskou výstavbou je proti verejnému záujmu. Znamená to, že rozhodnutie, ktoré vláda týmto urobila, ukráti ľudí, ukráti občanov tejto krajiny o mnoho miliónov eur a o chvíľu vám budeme prezentovať konkrétne čísla. Štát sa vlastne týmto rozhodnutím na jednej strane pripravil 11 miliónov eur, na druhej strane si zobral na seba náklady vo výške 9 miliónov eur a v konečnom dôsledku vlastne, keď sa to všetko spočíta, tak to vychádza tak, že každý rok, a toto je čistý príjem do verejných financií, každý rok tento štát príde o 4 milióny eur. Čo na 20 rokov prevádzky, keď ešte Gabčíkovo vlastne bolo podpísaná zmluva so Slovenskou elektrárňou, ktorá mali ešte prevádzkovať ďalších 20 rokov, vychádza na ako 80 miliónov eur. Tieto informácie, ktoré ste práve počuli, sú tak šokujúce aj pre nás, že sme sa rozhodli spoločne s svojimi kolegami zo Slovenskej občianskej koalície pokúsiť sa iniciovať poslanecký prieskum vo vodohospodárskej výstavbe. Pokúsime sa to realizovať či už cez hospodársky výbor, ktorého som členom, alebo cez výbor pre financie a rozpočet, ktorého je členom môj kolega poslanec Kollár. Pokúsime sa takýto poslanecký prieskum iniciovať. V prípade, že nebudeme úspešní, tak budeme iniciovať ďalšie kroky, o ktorých budeme postupne informovať. Ale naozaj si myslíme, že okolo Gabčíkova je hrozne veľa hmly, hrozne veľa nejasností a naše zistenia, indície a informácie, ku ktorým sa postupne dostávame, tak začínajú ukazovať na obrovský tunel pod týmto celým Gabčíkovom, ktorý je zakrytý takou nejakou pozlátkou vlastenectva, patriotizmu a podobne. A pod týmto celým je ukrytý jeden megatunel.